Páne, tak tu máte tú modrú raketku, je umytá ako nová. Dobre, no. Vedúci, a táto hrdza čo? To je hotové? Veľmi radi by sme vyriešili každý problém, ale žiaľ, časti na autách nemeníme. Áni, však to takto nevrzgalo. Či však kufor mi nejde otvoriť. Čo ste s tým robili, chalani? Je mi ľúto, žiaľ, do kufra sme sa nevedeli dostať ani my. Vedúci, a táto riha, to nešlo dole? Je máj a ja tu mám stále zimáky. To prečo ste ma neprezuli? A my skutočne nie sme ani pneuservis. Kurva, ani vyleštené, ani vo folii. To čo ste s tým robili 4 hodiny? Žiaľ, v tomto programe nie je leštenie, ani keramika, ani fólia. Kde mám rádio, chalani, halo? Jaj? Sedadla ste tepovali? Nie, netepovali sme. To zase ne, za čo ja platím? Chceli ste vyslovene najlacnejší program. Kurva, to nemyslíš vážne, však chýba mi tu olej, deje. Olejom sme skutočne nerobili nič. Baterku ste menili? No v najlacnejšom balíku nemáme výmenu batérií. Zas je arogantný ten tupec. Však ja som sa o tú raketku staral. Čo ste s tým vlastne robili ten čas? Zas som na rezerve, vy ste s tým boli určite pretekať, že? Kurva, vedúci, však ale kilometre mi tu nesedia. No nič, šéfe, ja to vidím tak, že dáš mi kilčo a idem dopreč. Adios!